ešte jedno video z Čabraďa, zo zrúcaniny hradu Čabraď, tu na tomto vrchu. Ešte ako sa tu postupne pomaly prechádzam. Človek musí pozerať naozaj na tie nohy, kde stúpa. Vôbec to nie je jednoduché tady to kráčať. Ale tie zábery, tie scenérie sú super. A naozaj ešte raz veľká úcta všetkým, ktorí to pomáhajú udržiavať. A možno je to aj výzva pre možno také donticholstvo, lebo dnes ľudia buď zostávajú v takom tom stereotype, že budú robiť všetko to, čo ostatní, alebo potom je druhá skupina, ktorá robí aj také podivínske veci. Napríklad, že zachraňuje nejaký hrad a možno z toho nemá ani nejaký zisk, ani nič a má z toho skôr iba stratu. Ale má takú záľubu a prispieva k niečomu, čo vlastne prinesie. Zanechá on nejakú stopu vlastne na tom svete a zároveň to prinesie aj veľa dobra tomu okoliu. Že to donticholstvo by nemalo byť len na také zosmiešňovanie toho človeka, ale asi by sme si mali naozaj uvedomiť, že je aj to donticholstvo veľmi dôležité v tej spoločnosti, lebo nebyť toho donticholstva a toho donkichota, ktorý pôjde proti tomu pomyselnému veternému mlynu, tak mnohé veci možno nebudú zaniknúť, nepodaria sa zachrániť. A toto je len jeden zo symbolov rôznych vecí, ktoré je dôležité opravovať. Ja som si teraz spomenul na toho pána Capáka v Rožňave, ktorý sám opravoval tie cesty. Tie výtlky on sám opravoval, sám tam dával tú maltu a všetko okolo, pretože si mu jeho žena, tuším, že si vytkla tam členok alebo zlomila nohu, tiež to brali ako donkichotstvo, ale poukázal na veci, poukázal na to, nakoniec vlastne mal asi aj z toho zle a nemohol to robiť. Ale nebyť toho, že to robil, tak nebola by veľká reportáž v ARD, pretože bola taká reportáž a to si nájdete na YouTube, keď dopozeráte toto video, alebo aj ďalšie videá z tohto portálu Kľúč od, tak si nájdete, že Capák v ARD, v televízii ARD, a tam po nemecky, ale to rozumiete, tak budete vedieť, o čo tam ide, ale myslím, že to má aj titulky. No a je dôležité, aby sme mali takýchto donkichotov a možno aj my sami nimi raz budeme a nájdeme si nejakú oblasť, ktorú budeme riešiť a o ktorú sa budeme starať a možno musíme vydržať, keď nám to okolie bude hovoriť, že aký sme my blázni a bojujeme s veternými mlynmi a tento boj aj tak nevyhráme. Možno nie je dôležitý ten cieľ, ale samotná cesta. A niekoho naplňa tá cesta, aj keď vie možno, že ten cieľ toho cieľa sa nedožije. A možno k nemu len málou mierou prispieva, ale možno zapáli práve tých druhých ľudí, ktorí potom sa aj ním inšpirujú a budú to robiť takto ďalej. Takže toľko mi napádajú také myšlienky, ešte také doplňujúce k tomu videu, ktoré som odtiaľto mal. A dokopy teda už 3 videá to budú. No a toto už sa blížime k tomu podzemiu, kde nie je dobré chodiť. Radšej tu sa to môže celé prepadnúť. Toho jelenia tam stále počuť. Ale okrem jelenia aj nejakú muziku, ktorú niekto tam vyhráva. Tak, už sa lúčim z tohto miesta a ďakujem pekne za vašu pozornosť a zamyslenie sa nad týmito slovami.